Wow. Yeah. Just put it down to like us. For me, it was worse. Yes. I froze. You know what I said? But I wanted to stick with Stlač mu ruku, Tulo, nech vidí, že máš silu. To nič, nechajú. Keď je dobrá, musíš potom. Stlač mu ruku, Tulo, nech vidí, že máš silu. Ide dedo. No. A môžeš povedať thank you. Aj za mamu ťa. Dobre, dobre, oco, dobre. Díky, oco, díky. Tam bolo to ten šmrnc náš. Tu je Valerii. Či Aurelia, sorry. Tu je Valerii. Všetko najlepšie, Ronaldo. Ďakujeme, Monika, že si sa zúčastnila. Od srdca ďakujeme tebe, synom aj Sanimu. Thank you, thank you. Ďakujeme všetkým. Dobre, tak ešte ja poviem dačo k tomu, hej. Ja by som chcel srdečne poďakovať všetkým tým, čo ste tu v sále, že ste obdarili môjho vnuka na prvé sveté primánie. Ďakujem vám všetkým, prajem príjemné pobavenie a ďakujem Pánu Bohu, že mám také krásne vnúčatka. Ďakujem. Aj vám všetkým, bavte sa, príjemné pobavenie prajeme. Dobre, ideme tancovať s ním. Yes, Tulo. Tule, teraz musíš ísť do kola. Toto môžeš na stôl dať, Janko, všetko. Počkaj, ja to spravím. Ide sa vám za mnou. Okay. Lukáš, daj posledný. Unser Bestory, das Interview, Lukáš, daj tu do peňaženky.